Zdravím pri ďalšom otváraní. Musím sa poďakovať Patrikovi za tento balíček, že mi umožnil ešte vám otvoriť zo staršej edície. Čo skoro budem otvárať nové. Druhú edíciu mám pre vás nachystané hodne toho. Tak dúfam, že mi dáte nejaký subscribe, aby som mohol potom vám aj zabezpečiť nejaké súťaže. Jak dosiahnem 100, tak dám prvú súťaž o release kit z novej série. Takže môžeme rovno na to ísť, otvoríme náš booster boxik. Paca. Jede se na to. Tarkin. Asi to prejdeme všetko rýchlejšie, akurát tak tie účka. Tu máme účka. Látové účko, raritka a bojlovka. Trošku to musím inak, aby ste to videli. Igečko. Shot First, Bridge Hope, Jabba Hutt. A ďalšie igečko, samozrejme včera na drafte, samé igečka. Admirál Akbar. Pekne. Prvý fullart. Foil. Tak. Tak, pekne. Smoke and Candle. Tuto ešte ani nemám. Teraz kúkam. Toľko som ich otvoril a ešte toto som neotvoril. Máte preč. Pekne. Teba dáme sem. Bombing Run. Direktor Krennic. Overhelm pekne. A generál Krennic. A ďalší full art foil. Leduška. Tá sa mi celkom osvedčila na drafte. A nikto nedraftoval rebelov, len ja.
Takže som celkom dobre nadraftoval. Hop. Chimera. No, dúfam, že otvorím aspoň nejaký showcase. Som dlho neotvoril. Za celý čas, čo táto hra je, som otvoril iba 2. Ale aj tí sú chučuš. Pekne, dobrá loďka. Rošaračka. Moja obľúbená kartička. Hera. Pekne 2. Čuj. Pekne, pár spray. A foilová raritka. Treba si dať na bok. Sem. A šikreník. Trido. Agent Kalius. Sem. No, za chvíľku budeme za peľovičkou. Ghost. Super Blast. Ten chýbal, moje drahé, jeden. Nezabalíme. Budem likvidovať jednu radosť. Ty poď sem. Ty poď sem. Šikovať. Fifth Brother, Takedown, Chewie, Sneak Attack. Tak, Sneak Attack je sem. Sem. No, už máme len polovičku. Som sa rozhodol, že 2 boostriky nechám drahé, nech si otvorí. Ona rada šuští tiež. Takže jej podarujem 2 na otvorenie, ktoré neuvidíte. Dobre. Overhambaráž, Sabine, Protektor, Wolfie. Kulaktová Lea. Ale není tá, čo by sme chceli. Chceli by sme showcase, že dúfať môžeme. Ďalší fulard. Pekne. Elektrostav fullardový. Red 3. No. Teba si dám sem. Ale teba si zapalím. To je dobrá kartička.
Londo. Čuj. Aj vy sa tešíte na novú sadu. Ja ako prvé chcem skúsiť Mandalorianov s equipmi. Tie ma celkom oslovili. No. Kam ty utekáš? Zostaň tu. Tak. Foilový Millennium Falcon. Pekne. Tak a už mám teraz 3 Falcony konečne. Kam to dám? Kam to dám? Tak zatiaľ len 2 legendáky, no. To nevyzerá moc dobre, tento balíček. Čuj. To sa mi nelúbi. No minimálne by mali byť 3. No a tu máme tretí, Home One, takže počítam, že už ďalší asi nebude. Sice jeden bol foilový, takže teoreticky by ešte mohla byť jedna legendárka. Vždycky väčšinou zvyknú byť 3 normálne. Hop. Takže uvidíme. Sabína. Seč. Oj. Tak tu máme 4. Pekne. 2 Millennium Falcony v jednom. Nesťažujem. Tak, ešte zo pár balíčkov. Krú. No, ešte tu máme 2 a 2, ako som slúbil, nechám rád. A nepoviem vám, čo tam bude. Cassian Andor. Pekne. Banio. A to je dobré. Posledný balíček. Showcase nikde. Nevadí. Ďalšia full-artová foilovka. Co to bude? Galactic Ambition. Nič moc. Čakal som nejakú legendárku. Smola. Ale aj tak zapalíme. Všetky sú vzácne. Tieto krásavice foilové. Že... Takže tak. Asi. Takto. Uvidíme, čo bude ešte tých 2, ale to si nechám ako tajomstvo. Super, Blast ma potešil, Millennium Falcon, hej. Home One, tam mi chýbajú ešte 2, čiže teda tým pádom už iba 1. No, tak ďakujem za sledovanie. Dúfam, že mi dáte subscribe. Pomôže mi to celkom a môžem tým pádom viacej pre vás urobiť. Môžem dať súťaže, takže ako som hovoril na začiatku, za 100 subscribov dám prvú súťaž. Všetky oznámenia ohľadom tej súťaže dám až potom, keď sa to stane. Takže ďakujem za sledovanie a uvidíme sa čoskoro pri ďalšom otváraní, ale už novej sady. Majte sa.